Vítajte v tejto vedenej meditácii, ktorej cieľom je pomôcť vám priblížiť sa k životu, po akom naozaj túžite. Toto je váš čas. Čas spojiť sa so sebou, stíšiť myseľ a otvoriť sa svojim snom, víziám a novej, krajšej budúcnosti. Nájdite si pohodlné miesto, posaďte sa alebo si ľahnite tak, aby vaše telo mohlo spočinúť v pokoji. Uvoľnite ramená, uvoľnite čelusť a ak ste pripravení, môžete zatvoriť oči. Začnite si všímať svoj dých, nechajte ho plynúť pokojne, bez úsilia. Nádych a výdych. Nádych a výdych. S každým výdychom nechajte odísť napätie, nechajte odísť starosti, nechajte odísť pochybnosti. Dovoľte si vstúpiť do priestoru, kde je všetko možné. Váš vnútorný svet, miesto tvorenia, miesto zázrakov, miesto, kde sa rodia nové začiatky. Predstavte si, že žijete v priestore, ktorý milujete. Váš domov, presne taký, ako ste si ho vysnívali. Možno s veľkými oknami, výhľadom na prírodu, alebo moderným dizajnom. Cítite sa tam bezpečne, voľne, šťastne. Teraz si predstavte, že vstupujete do svojho ideálneho pracovného dňa. Robíte to, čo vám dáva zmysel, čo vás naplňa a zároveň vám prináša hojnosť. Vidíte seba, ako sebavedomo kráčate svojou cestou. Cítite rešpekt, uznanie, aj finančnú stabilitu. Pozrite sa na svoje telo. Zdravé, silné, vitálne. Cítite sa dobre vo svojej koži. Váš dých je hlboký. Držanie tela prirodzené. Vaše telo je váš spojenec a vy mu dôverujete. A teraz si predstavte, že ste obklopení ľuďmi, ktorých máte radi. Rodina, partner, deti alebo priatelia. Vnímate lásku, podporu, smiech, dotyky. Cítite, že ste milovaní a že vy tiež milujete. Pozrite sa okolo seba. Všetko, čo vidíte, je výsledkom vašej vízie, vašej viery, vašej odvahy snívať. Vnímajte to nielen zrakom, ale aj srdcom, ako by to už bolo skutočné, ako by ste už žili ten život. A teraz si potichu alebo v duchu zopakujte: cítim, že nastal čas žiť život podľa svojich snov. Dovolím si prijímať hojnosť, lásku a úspech. Moje telo je zdravé, moja myseľ je jasná, moje srdce je otvorené. Každý deň sa približujem k svojej vízii s dôverou a vďačnosťou. Dovolujem si žiť život, aký si skutočne prajem. Nechajte tieto slová doznieť vo vás. Nech sa uložia hlboko. Nech vytvoria nové presvedčenia. Nech sa stanú novou realitou. A keď ste pripravení, začnite si znova uvedomovať svoje telo. Vnímajte, ako pokojne sedíte
alebo ležíte. Cítite oporu pod sebou. Jemne pohnite prstami na rukách, aj na nohách. Jemne pohnite hlavou zo strany na stranu, ako by ste uvoľňovali posledné zvyšky napätia. Nechajte návrat prebehnúť jemne, prirodzene, podľa svojho rytmu. A keď budete chcieť, pomaly otvorte oči. Rozhliadnite sa okolo seba a zapamätajte si ten pocit, že všetko, čo ste videli, už v sebe nesiete. Prajem vám nádherný deň, plný inšpirácie, dôvery a tvorivej sily. Nech sa vaše sny menia na skutočnosť.